Dobrý deň. Ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes budeme rozoberať tému, ktorá trápi veľmi veľa ľudí. Je to závislosť na nosových kvapkách. A pozvanie do štúdia k nám dnes prijal pán doktor Tibor Barta, ktorý je otorinolaringolog. Je to ťažké slovo. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň. Pán doktor, ako vlastne závislosť na nosových kvapkách vzniká? väčšinou tým, že ľudia z rôznych dôvodov začnú nadužívať tieto nosové kvapky, ale teraz, aby sme to uprostnili, sú to nosové kvapky, ktoré patria medzi tzv. dekongestíva, to znamená, ktoré robia odpuchnutie sliznice a ten mechanizmus samozrejme je zložitejší, ale najmä je to tým, že sa podráždia isté nervové receptory v tej sliznici, ktoré znížia prietok krvi v nose, nosovej sliznici a tým pádom sa ten nos troška viac otvorí. A tam treba taký malý výlet do fyziológie nosa spraviť, aby sme to celé pochopili. Nos nie je len nejaká, niečo, čo trčí v tváre a, a, a teda dolaďuje nejako imič človeka, ale zároveň je tam aj nosová dutina skrytá a tá nosová dutina je rozdelená nosovou priehradkou, ktorá niekedy z úrazových alebo pourazových dôvodov je posunutá alebo je to vývojovodané A potom je tam, samozrejme, sú tam štruktúry kostené, ktoré sú kryté sliznicou. A pod tou sliznicou je bohatá jednak nervová, ale najmä cievna pleteň, ktorá je regulovaná práve vegetatívnym nervovým systémom, teda známy sympatikus parasympaticus a je známy aj tzv. nosový cyklus. To znamená, že zhruba v rozmedzi 2 až 10 hodín sa striedavo časť polovica nosa, teda práva povedzme, polovica nosa je pod vplyvom tzv. sympatického nervového systému, to znamená, že je tam vazokonstrikcia, teda stiahnutie ciev a tým pádom aj opuch sliznice je menší. A v tom istom čase na druhej strane je vplyv parasympatiku, ktorý zase robí opačný efekt, to znamená, cievy sú naliaté krvou a sliznica je opuchnutá. A ak máme v nose v relatívne normálne pomery anatomické, tak toto striedanie si ani nevšimneme. Ak ale máme nejaký problém, to znamená, bude tam posunutá nosová priehradka alebo sú tam nejaké iné organické zmeny, tak vtedy si všimneme, že buď v istých fázach dňa sa nám upcháva len jedna dierka a nevieme tam dýchať vôbec, alebo sa nám striedavo upchávajú podľa polohy, v ktorej ležíme. A samozrejme tieto veci potom spôsobujú to, že ako náhle ten odpor voči tomu prúdiacemu vzduchu, ktorý nasávame donútra, stúpne nad isté hodnoty, tak pacient začne mať subjektívny zlý pocit, že má plný nos, že nedokáže dýchať cez nos a vtedy si začne pomáhať dýchať cez ústa. Samozrejme, to má svoje dôsledky a nie je to nefyziologické dýchanie, no a mnohí ľudia to riešia práve tým, že si dajú tieto spomínané dekongestívne kvapky, nejdu k lekárovi, najmä keď to trvá povedzme týždne, mesiace a nejdu sa dať vyšetriť, že prečo to tak je a riešia to takýmto svojpomocným spôsobom, ktorý ale jednak ide do peňazí, lebo treba si povedať, že tie kvapky niečo stoja a práve dĺžkou užívania Dochádza k tomu, že stále viac ich potrebujeme a väčší počet. A to samozrejme stojí peniaze. Stretli ste sa s akými dávkami? Koľko sú si ľudia schopní sú dať extrémie? denne? Sú extrémy, kde minú za jeden deň aj dve balenia. To znamená, že keď si to spočítate za týždeň, to je 14 balení krát 4, 4 krát za mesiac. A už si to môžete prepočítať na peniaze. Koľko to je asi? E, euro. Samozrejme sú to, peniaze, sú to kvapky, ktoré nie sú hradené poisťovňou. Sú voľne k dispozícii a vlastne týmto spôsobom riešia ten problém, ktorý by sa častokrát dal možno jednoduchým spôsobom alebo správnou diagnostikou riešiť inak a fyziologickejšie. A okrem toho ekonomického dopadu, to má samozrejme aj dopady na tú sliznicu samotnú, lebo ak takto nadužívame tieto lieky... Áno, čo sa vtedy deje vlastne? Tak samozrejme dochádza k zmenám, dochádza k aktivácii tzv. prozápalových buniek a prozápalových rôznych teda, molekúl, ktoré spôsobujú dokonca histologické zmeny na tej sliznici. To znamená, že tá sliznica jednak hypertrofuje, teda zväčšuje sa, jednak sa narúša povrch tej sliznice, to znamená, že tam sú tzv. pohárikovité bunky, sú tam ciliárne bunky, to znamená, sú také drobné vlásočnice, ktoré fyziologicky kymitajú od vchodu do nosa smerom do nosohltana, to znamená, tie sa podielajú na odtransportovanie nečistôt z povrchu sliznice a to je jedna z funkcií nosa, že keď sa nadýchujeme, tak samozrejme vzduch okolo nás nie je sterilný ani čistý, častokrát obsahuje mikročastice všetkého možného, vrátane baktérií alebo aj spomeného e, vírusu, ktorý nás tu trápil posledné roky ktorí ale na tej sliznici ulpievajú. Tá sliznica, tam sa začne samozrejme prvý taký ten boj s tými cudzorodnými látkami. Častokrát tie látky, či už sú to teda baktérie alebo vírusy, tam býva, sú tam zničené a to, čo z nich zostane, sa potom odtransportováva smerom dozadu do nosohotana. hotana. To je to, čo ľudia mnohokrát považujú ako, že zatekajú mi hlieny alebo zrazu mám pocit, že mi niečo zatieklo do hotana. Ale to je fyziologický proces, ktorý vlastne odtransportováva to, čo sa na tej povrchu tej sliznice udialo do nosohotana. Potom to prehltneme a v žaludočnej kyseline sa mnohé tieto veci jednoducho rozložia a týmto spôsobom ten organizmus sa chráni. A práve tento mechanizmus je poškodený tým vplyvom tých kvapiek, dochádza k vysúšaniu sliznice, lebo ako vedľajší efekt okrem toho, že sa znižuje prekrvenie sliznice tak sa znižuje produkcia hlienu. Ten hlien je potrebný do istej miery, lebo zvlhčuje povrch tej sliznice. Čiže ten nos je suchý. Nos je suchý, pacient má pocit suchého nosa. S tým ide v ruka v ruke s tým, že tá sliznica začne praskať, je otvorená infekcií a zároveň je väčšie riziko, že začne krvácať pacient z nosa a najmä, ak je to pacient, ktorý má povedzme, tendenciu, alebo nelieči sa na krv, vysoký krvný tlak, tak pri stupnutí krvného tlaku môže začať prudko krvácať aj arteriálne. A to sú už také akutné stavy, ktoré častokrát končia v pohotovosti. Pán doktor, čo by teda mal robiť človek, ktorý má v úvodzovkách nádchu dlhšie ako týždeň, v podstate má pocit, že by tie kvapky ešte stále potreboval. Čo by taký človek mal teda po tých 7 dňoch urobiť, keď má pocit plného nosa, kvapky ešte nepomohli, takže logické pre ľudí asi je, že tak budem si ich striekať ďalej. To ale teda nie je dobrý nápad. Čo by mal urobiť? tu je dobré, že ste spomenuli tých 7 dní, respektíve týždeň. Klasická nádcha vírusová, to je na 99,7 sú vírusové nádchy, ktoré nás stretnú v priebehu roka. Hovorí sa, že dospelý človek kľudne môže 3-4 takéto nádchy prekonať a je to v poriadku. U detí to dokonca 7 až 10 takýchto nádok ročne je, je úplne normálne. A tie majú Klasický priebeh. To znamená, zo začiatku je tam takéto svrbenie v nose, kýchanie, slzenie očí, z, vodu, z, z nosa tečie doslova riedky hlien až vodnatý hlien. A, a v podstate to sa po dvoch, troch dňoch postupne zmierňuje. A naopak nastupuje to, že hust, hustne hlien, upcháva sa viacej nos, menej svrbia oči a do toho týždňa až desiatich dní maximálne prebehne tá nádcha fyziologicky a ako sa hovorí, že do, do, do týždňa prebehne liečená aj neliečená nádcha rovnako. Čo je ale do, dobré, tak v tomto období je plne indikované podávanie týchto dekongestívnych kvapiek a to z toho dôvodu, že opuch sliznice klesá, zlepšuje sa dýchanie cez nos, znižuje sa produkty toho nadmerného produktu toho hlienu. To znamená, že zlepšuje sa ten stav toho pacienta, môže lepšie dýchať, môže spať, lebo to je veľmi častokrát limitujúce. A tých 7 až maximálne 10 dní, keď pacient užíva počas akutnej nádchy, je to v poriadku. A do, toho, do tých 10 dní tie ťažkosti odoznejú a ak neodoznejú, tak vždy je treba spozornieť. Niekedy, keď povedzme v druhej polovici toho týždňa vystúpi teplota, začnú nejaké bolesti tlakové, či v oblasti tváre alebo v oblasti ucha, tak môže dojsť ku komplikácii nádchy a to môže byť teda buď bakteriálna superinfekcia alebo zápal, hnisavý zápal prínosových dutín alebo zápal stredného ucha. Vtedy je tiež opodstatnené ešte tieto kvapky užívať, ale treba navštíviť lekára otolaryngologa, aby zhodnotil, že či teda netreba napríklad nasadiť antibiotika, či netreba, keďže sa to už z toho vírusového zápalu zmenilo na bakteriálny zápal, alebo či teda nie je zápal stredného ucha a netreba náhodou vypustiť hnízo stredného ucha. Čiže tedy by už mal človek spozorniť. Ak pretrváva ale len opuch, povedzme, po takomto zápale a pretrváva viac ako 3 týždne, viac ako mesiac, tak takisto by mal navštíviť otolaryngologa, aby sa zistil stav, že prečo, čo je tam ako príčina, neriešiť to len tým dávaním si kvapiek, ale môže ísť naozaj o stav, kedy sa demaskuje napríklad vybočená nosová priehradka, kedy sa demaskuje nejaká chronická nádcha, ktorá môže byť súvisiaca dokonca s alergiou. Môže sa stať, že niekto koncom februára dostane vírusovú nádchu a na to nastúpi už nejaké skoré, skoré alergény a prejde to z tej vírusovej infekčnej nádchy do alergickej Alergické. neinfekčnej nádchy. A keď ten pacient v minulosti nemá, to neznamená, že nemôže byť alergik a práve v tom čase sa to demaskuje. A vlastne kým je konfrontovaný s tým alergénom, tak stále má pocity nádchy a rieši to tými dekongestívnymi kvapkami. A vtedy treba raz za, zakročiť. Takže takíto ľudia si ich vlastne dávajú zbytočne a mali by ísť jednoznačne ku krčnému lekárovi. Áno, aby posudil, že prečo pretrváva, pretrvávajú tie príznaky nádchy. Tam ešte možno, čo, čo je dôležité zdôrazniť, že najmä pri tom nadužívaní toho, týchto dekongestívnych kvapiek Býva to práve kvôli tomu, že všetky ostatné príznaky sa relatívne stratia. Ostáva len to upchatie uh -huh. nosa alebo kongestia, ako tomu hovoríme odborne. Tá zhoršená horšená priechodnosť nosa a to je taký ten manifestný príznak, že prečo tí ľudia siahajú k tomu. A tam treba spomenúť, že môžu, byť, môžu tam byť veci, ktoré sú dávno, v dávnej minulosti, že mohol mať úraz nosa, ktorý si už dávno nepamätá, má vybočenú nosovú priehradku. A ten opuch sliznice spolu s to vybočenou osovou priehradku spôsobil, že zrazu ten nos jednoducho nefunguje tak, ako má a rieši to takýmito spôsobom, hoci je nutné korigovať tú vybočenú nosovú priehradku. Alebo môže mať, e, sa môžu vytvoriť v nose v dôsledku chronického zápalu aj nosové polipy, alebo v tom horšom prípade dokonca aj nádor. Uh -huh. A tie nádory môžu byť aj benigné, aj, ne, aj, aj maligné, a najmä, ak je to jednostranné upchávanie nosa, tak treba spozornieť, aby sa vylúčil takýto proces, ktorý môže veľmi výrazne ohroziť toho pacienta, lebo treba povedať, že práve tieto nádory z hubného charakteru v oblasti nosa pri nosových dutín, sú dosť dlho klinicky nemé a začnú byť problematické až vtedy, keď zabráňa tomu človeku vdychanie cez nos a vtedy sa manifestujú. Títo ľudia, ktorí sú teda závislí na týchto nosových kvapkách, niektorí sa správajú naozaj tak, že idú do lekárne, do vedľajšieho mesta, aby v podstate nevedeli tamojšie lekárnici, koľko si tých balení kupujú. Oni sa naozaj mnohí zúfalo snažia sa tej závislosti zbaviť. Hovoria, ja to nedokážem, lebo proste snažím sa niekoľko dní, nejde mi to, nemôžem dýchať, nevyspím sa, zle mi je, nedá sa to. Čo by ste takýmto ľuďom poradili? Čo majú robiť ľudia, ktorí si tie kvapky dávajú mesiace alebo niektorí dokonca aj roky? znova sa vrátim k tomu, čo najskôr navštívi do tolaringologa. Ešte snáď, ono sa to pomerne nesprávne nazýva, že je to závislosť. Ono to nie je v tom pravom slova zmysle závislosť, ako to býva pri drogách, alebo teda alkohole, alebo nikotíne. Tam treba upozorniť, že v podstate preto sa to možno do Slovenčiny preložilo ako závislosť, lebo stúpa potreba stále viac. častejšie a viac si dávať, lebo ten efekt trvá kratšie. Kým zo začiatku povedzme si dáte kvapky do nosa a efekt máte 4-5 hodín alebo možno aj 7 hodín, tak už potom, keď je rozvinutá tá, tá, ten, ten sanorinizmus alebo teda tá, volá sa to ako medikamentozná nádcha, je to, tak sa to nazýva odborne tak keď je už rozvinutá, tak niekedy treba každú pol hodinu si dávať kvapky, aby vôbec ten človek mohol, mohol fungovať. A správne ste spomenuli, že výrazne kvalita dýchania cez nos výrazne zasahuje do, do kvality života ako takého, jednak cez deň, jednak v noci, keď spíme. No a toto všetko by malo toho človeka príjmeť k tomu, aby naozaj čo najskôr navštívil toho odborníka aby zistil, že prečo má tento problém, že e, možno sa to dá vyriešiť jednoduchým spôsobom a netreba investovať toľké peniaze a škodiť sám sebe, lebo ako som spomenul, dochádza tam výrazným zmenám na sliznici. Pán doktor, a čo teda ten lekár urobí? V prípade, že teda vidí, že je tam tá sliznica naozaj spuchnutá, pacient mu povie, ako teda na tom je, že už to naozaj dlhšie užíva takýmto spôsobom. Teda okrem toho, že hľada tú príčinu, ako sa takémuto človeku dá uľaviť a koľko to asi trvá? No, musí podrobne samozrejme zobrať anamnézu, zistiť, že odkedy to trvá, ako to celé začalo či to začalo nejakou jednoduchou nádchou alebo či sa práve manifestovali povedzme nejaké tie prejavy alergie, ktoré pretrvávajú. Sú ľudia, ktorí majú alergické prejavy povedzme 2-3 týždne do roka a niektorí majú celoročnú alergiu. To znamená, že tie alergény povedzme ako je prach, rostoče a podobné sú oko, prítomné okolo nás stále celý rok, takže majú príznaky celý rok. No, čiže musí takéto e, skutočnosti zistiť. Musí zistiť, že či teda podáva si tie kvapky kvôli tomu, že sa mu upcháva len jedna polovica nosa, alebo či sú tam nejaké iné skutočnosti. Treba upozorniť aj na to, že keďže som spomenul, že odborne sa to nazýva ako medikamentozná nádcha a pátri to do, ako do veľkej skupiny ako liekmi indukovaných nátok. To znamená, sú aj lieky, ktoré vyvolajú príznaky nádchy. Napríklad sú to aj lieky, ktoré sa užívajú na vysoký krvný tlak, lieky, ktoré sa, alebo teda napríklad perorálna a hormonálna antikoncepcia môže takisto u niektorých žien vyvolať príznaky. Čiže čiže a takéto... toto tí ľudia ani nemusia vedieť, že berú áno, lieky, ktoré to spôsobujú. Áno, neosnenie. lieky, ktoré liečia inú chorobu, ale ako vedľajší efekt môžu mať práve upchávanie, upchávanie nosa, nosa uh -huh. a ten oni riešia práve podávanie si kvapiek, hoci možno keby toto spomenuli tomu indikujúcemu lekárovi či internistovi alebo kardiologovi, tak ten by len zvolil iný typ liečiva a ten už ten, ten vedľajší efekt nemá. Hej. Čiže toto sú dôležité informácie, ktoré ten odborník musí zistiť. A potom štandardom je endoskopické vyšetrenie nosovej dutiny, to znamená, že sa vyšetrí práve ten priestor, kde ten vzduch prechádza. Skontroluje sa, ako, ako je, v akej polohe je tá nosová priehradka. Je to náročné vyšetrenie, lebo akože mnohí ľudia by si povedali, že neviem, či je to vyšetrenie na ktoré, Vyšetrenie, ktoré je možno, ch, možno chvíľku nepríjemné v zmysle toho, že nos je veľmi citlivý, ale dá sa robiť v, v lokálnom znecitlivení. Dokonca súčasť toho vyšetrenia je, je podanie aj adrenalínu na štetôčke, aby sme videli, ako tá opuchnutá sliznica zareaguje, lebo podľa toho sa dá niekedy zistiť, v akom štádiu tej, toho, toho, tej návykovosti ten, tá sliznica je. Ak zareaguje veľmi dobre a stiahne sa tá sliznica, tak sa dá predpokladať, že ešte je to pomerne skoré štádium a liekmi, ktoré sú na to vhodné, sa to dá riešiť, ak práve naopak tá sliznica už je pomerne odolná voči tomu adrenalínu a už veľmi sa nestiahne, tak vieme, že už treba iné chirurgické postupy zvoliť, aby sme ten nos uvoľnili. Čiže súčasťou toho vyšetrenia je dôkladné vyšetrenie priechodnosti nosovej dutiny. Vy ste povedali liekmi, ktoré sú na to vhodné. Existujú nejaké lieky, ktoré toto dokážu, aspoň teda tie ranné štádia riešiť, ktoré ten krčer tomu človeku môže dať? No, ak od, odhliadneme od anatomických deformít, ktoré musí riešiť chirurg, alebo teda otolenego chirurgicky, tak sú lieky, ktoré sú vhodné na to v tých raných štádiách. Niekedy stačí naozaj pri tých opuchoch sliznice zistiť, že kedy vzniká ten opuch. U ľudí starších napríklad udávajú klasický príznak, že lahnem si do postele a je problém celý deň môžem chodiť, nemám žiadny problém, ale zmením polohu, láhnem si do vodorovnej polohy, upchá sa mi nos. Volá, kedy sa tomu hovorila ako vazomotorická nádcha, dneska sa tomu hovorí ako alergická forma chronickej nádchy. A tam stačí, keď ten pacient pred spaním si užije, strekne si lokálny kortikoid do nosa a ten má účinok 24 hodín, a je konštruvaný, najmä tieto posledné nové molekuly, ktoré sú na trhu už možno 10 rokov, sú konštruované tak, že sa môžu chronicky dlhodobo užívať a nerobia e, tie zmeny na sliznici, ktoré vyvolávajú tie dekongestívne kvapky. Čiže napríklad pre alergikov by toto mohla byť cesta ako udržateľnosť Pre Presne hej? tak. Toto platí aj pre alergikov. To znamená tú alergickú formu chronické nádky, ktorú majú ale príznaky aj cez deň a tí si teda môžu užívať v podstate aj, aj do obeda alebo kedykoľvek raz za 24 hodín tieto spreje do nosa. A tie sú konštruované tak, že potláčajú ten zápal, ktorý na tej sliznici beží a znižujú ten opuch a tým spôsobujú, že ten nos je priechodnejší tomu vzduchu a ten človek má pocit, že teda dýchat komfortne a dobre. Uh, Naopak tam, kde sú zistené nejaké organické príčiny, to znamená, že sú tam nejaké prekážky. Čiže tak takému tým... človeku nepomôžu, lebo som už aj počula, dali mi aj tieto kortikovidové kvapky, ani tie mi nepomohli, pomáha mi jedine toto. Áno, no, pokiaľ, to sú asi tie ľudia, ktorí majú nejaký problém. Pokiaľ majú no, už deformitu, povedzme priehradky, tak tam treba vyrovnať priehradku chirurgicky operáciou ak to je spôsobené len tým, že už veľmi dlho užívali a došlo k hypertrofii tej sliznice, tak tam potom treba naozaj prikročiť k redukcii tej sliznici. To znamená, že sa robia rôzne výkony na nosových mušliach. To sú tzv. turbinoplastiky. Na nosové mušle, tu na začiatku som spomínal, že sú to kostené štruktúry pokryté sliznicou a pod, pod sliznicou je tá cievna pleteň. Tie najjednoduchšie výkony sú naozaj realizovateľné v lokálnej anestezii, kde sa rádiofrekvenčnou ihľou alebo laserom jednoducho časť toho, tej cievnej pletenie zataví. To znamená, sa zabráni tomu, aby sa prekrvovala, aby sa aby tá sliznica opúchala a môže toto stačiť. Tam, kde už je tá hypertrofia takého charakteru, že nestačí takýto výkon, tak tam musí dojsť do slova k redukcii toho, tej plochy, tej sliznice, čo sú úplne krajné riešenia a teda odporúča sa naozaj iba, iba v krajnom prípade, lebo existuje aj tzv. syndrom prázdneho nosa, čo je zase úplne opačný efekt. A to tiež treba povedať, že ľudia, ktorí podstúpia nejaké výkony, ktoré spôsobia, že doslova do písmena zmizne nosová priehradka, zmizne sliznica a nosové mušle, môže tak majú... Môže to stať pri plastike nevyderených napríklad? Môže to byť, mm -hmm. môže to byť pri infekciách, ktoré sú dosť rozsiahle. Môžu to byť po rozsiahlých výkonoch pre nádory napríklad, mm -hmm. ktoré sa odstraňujú. Tak e, zmizne ten taký ten dízový efekt prúdenia vzduchu v nose. Ten človek tam má síce tunel, že by sa tam ako obrazne povedané autobus otočil, ale subjektívne má pocit, že nedýcha cez nos dobre, mm -hmm. že má pocit ako keby plného nosa. A to Lebo je ten tamto si... prúdenie nefunguje. Lebo nefunguje mm -hmm. prúdenie tak, ako má byť a teda nesprostredkovať ten pocit komfortu a komfortného dýchania. Pán doktor, je to síce tak, že niektorí ľudia sa naozaj hambia za to, že proste užívajú niekoľko balení týchto kvapiek týždenne. V... Niektorí by si povedali, ja by som nešiel k tomu lekárovi, pomohol by som si sám. Dá sa to nejako? No, dosť ťažko, lebo tieto lieky, ktoré sa používajú ako náhrada a ako prechod na práve také zlepšenie toho, toho štandardu tej sliznice a, a vlastne zníženie potreby tých dekongestívnych kvapiek, tak sú to lieky, ktoré sú na predpis. Hej. A tieto to sú tie lokálne kortikoidy, ktoré práve píšeme pacientom, ktorí majú príznaky chronické nádchy, a tam si veľmi nepomôžu niekedy, keď napríklad pacient je alergik a zmenil by klímu, to znamená, že by prešiel ja neviem, by išiel žiť ja neviem, niekde na Cyprus alebo niekde na, do Stredomoria. Možno, že týmto by si pomohol sám, že by odstránil tie alergény zo svojho života a zrazu by nepotreboval tie dekongestívne kvapky ale myslím si, že na to peniaze tiež nemá hoci kto skúšať experimentálne sa presťahovať na mesiac, dva niekam inde a skúšať, či mu to pomôže. Jasné. Ale v podstate niekto možno povie aj to, že oni tí krčiari nie sú až takí dostupní. Že dlho mi bude trvať, kým sa k tomu lekárovi dostanem. Ale predsa asi stojí za to, sa objednať teda a počkať si na ten termín. No, s dostupnosťou lekárov to je téma na, asi na inú reláciu. Áno, je to tak, ale treba povedať, že zatiaľ teda na Slovensku je registrovaných vyše 400 otolaringologov, ktorí pracujú prakticky a teda drvá väčšina z nich myslím, že má solidnej vedomosti o tom, že ako sa má riešiť takýto stav. A ak sa zistia organické zmeny, ktoré musí riešiť nejaké buď jedno, jednodňová chirurgia alebo naopak nejaké, nejaká hospitalizácia s operáciou vážnejšou, tak to jednoducho raz a navždy vyrieši ten problém, kdežto naopak, keď človek sa zacyklí v tom kruhu, užíva stále tie kvapky ďalej, môže jednak si uškodiť tými zmenami, ktoré sme už hovorili. No. A naopak môže sa, môžu sa opomenúť vážnejšie zmeny, ktoré môžu byť aj nádorového charakteru, ktoré potom sa prejavia, už keď je veľmi neskoro, keď pacient nie je liečiteľný. Takže naozaj je tam celá škála možných negatív, ktoré by ten človek vyriešil. A myslím si, že keď niekto užíva 3, 4, 5, 10 rokov dekongestívne kvapky a dostane termín od o 3 týždne, tak to myslím, že už nehrá rolu. Tiež si myslím. A je to niečo, je to jav, s ktorým sa stretávate často u vás? My sa stretávame už na klinike s takým selektívnou časťou tých pacientov, lebo tí pacienti väčšinou skúšali čo možno vyskúšali. A prídu potom sami od seba, či už prostredníctvom toho, že ich sprostredkuje obvodný otolaringolog nám na kliniku, na rinologickú ambulanciu, alebo si nájdu sami a na stránke našej kliniky vidia, čomu sa venujeme a ich to osloví a prídu. A samozrejme, že ich dosť a mnohí si povedia, že jej, keby som toto bol vedel, najmä keď je to po pomerne jednoduchých operáciách, ako sú tie septoplastiky, kde sa narovná nosová priehradka, a operácia trvá 30 minút, je to síce celková anesteza, ale liečenie, dohojenie po desiatich dňoch je pacient doliečený a príde na kontrolu a povie, že jej, keby som toto bol vedel, tak koľko peniazy by som bol ušetril a už dávno som mohol dobre dýchať. Takže e, isté, že stretávame sa s tým pomerne často a myslím si, že e, tak ako je obmedzená možno tá dostupnosť tým lekárom, tak možno to bude stále častejší problém, lebo tí ľudia to budú snažiť sa riešiť práve kvôli tomu, že nie sú znalých možných problémov, ktoré to môže prinášať týmto spôsobom naďalej. Čiže tam ani nejde v podstate o tú duševnú závislosť alebo o to, že by lekár za to človeka odsudil. To Nie. je ako naozaj druhotná vec. Prvotné je dať si pomôcť zistiť, v akom stave je ten nos, že niekedy to riešenie skutočne môže byť jednoduché a ten človek sa môže zbaviť naozaj proste problému, ktorý je. Presne ho tak, častokrát sú to možno návštevia alergológa ako prvého, ktorý, ktorý ho vyšetrí z toho dôvodu, že má príznaky chronickej nádchy, ho vyšetri po tej alergologickej stránke, zase sa nepozrie do nosa, lebo to nespada do kompetencie alergologa, ale už alergolog väčšinou vie, že teda treba poslať, keď nefunguje tá liečba adekvátne, keď ho lieči tak, ako vie a napriek tomu to nefunguje, že ho treba poslať tomu otolaringologovi, ktorý ho vyšetria väčšinou potom tú príčinu nájde. Ďakujem veľmi pekne, pán doktor. Čiže z tohto naozaj vyplýva, že cesta von z toho blúdneho kruhu tej v úvodzovkách závislosti na nosových kvapkách skutočne začína u odborného lekára. Presne tak. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za návštevu. Nech sa páči.